Dobrý deň, mám práve. Chcem sa v prvom rade poďakovať prezidentom, že si našiel takto rýchlo čas. Myslím si, že tá situácia je mimoriadne vážna. Koniec koncov on sa aj dosť jasne vyjadril vo svojom prejave v Národnej rade. Myslím si, že situácia, v ktorej sa dnes nachádza Slovensko, je spájaná s toľkými nepeknými skutočnosťami. To, v ktorom byte býva premiér, to, že kto má vyšetrovať ministra vnútra a tak ďalej. Je tam množstvo, komu chodili, aké peniaze a tak ďalej. Je tam množstvo takýchto faktov, indícií, najmä podozrení. No a zároveň o 10 dní to máme predsedníctvo Slovenska v Európskej únii. Toto sú veci, ktoré nám budú spôsobať obrovskú potupu a obrovskú hanbu. O tomto som sa bavil s prezidentom, aj som ho informoval o ďalších krokoch, ktoré my ako opozícia plánujeme robiť. Áno, najradšej by som teraz vyzval premiéra, nech to už konečne prestane, nech to jednoducho už nechajú tak, ale viem, že to nemá žiadny zmysel sa tam bude držať ako kliešte, čiže opozícia bude musieť v tomto pokračovať vo svojich aktivitách. Čo vám tam prezident povedal? No, pozrite, nechcem teraz všetky detaily rozhovoru vám oznámiť, lebo potom sa rovno mohli baviť tu. Ten rozhovor bol konštruktívny. Myslím si, že prezident väčšinu názorov zdieľa. Môžete si povedať tú jeho správu, za ktorú prednesol Národnej rade, však z toho to úplne jasne vyplýva. A na veľa veciach sme sa odhodli. A prečo ste ho navštívili, lebo to, čo hovoríte, to je fakt, to všetci vieme o predsedníctve, čiže by sme za ním prišli s nejakou konkrétnou prozbou o pomoc, alebo... Otázku, hovorili ste, že ste tu boli za opozíciu, čiže to bolo po dohode s pánom Matovičom a ešte s niekým? Bola to po dohode s pánom Matovičom, sme spoločne uzavreli tú dohodu o opozičnej rade. No a teraz vaše otázke. Pozrite, tá situácia je natoľko vážna, natoľko neobvyklá, že myslím si, rozhovor medzi lídrom opozície a prezidentom jednoducho primerá sa pýta v tejto situácii. Mali sme si čo povedať, nemáte obavy, mali sme si povedať, mohli sme si veci povedať, ktoré skratka nie je dobré, aby ozrieli na verejnosti, ale ešte raz vrajím, tá situácia je mimoriadne vážna. O 10 dní začína slovenské predsedníctvo, Robertovi Ficovi zrejme nedochádza, čo to on teraz spácha, ako hanbu a potupu pre Slovensko pripravuje. Môžeme očakávať. No, no samozrejme, že prezident svojím konaním nemá predsedníctvo ako ovplyvniť a ja vám ani som nezačal hovoriť, že ho ovplyvní. Napriek tomu ten rozhovor mal zmysel, mali sme si čo povedať, ale dúfam, že pochopíte, že nemôžete teda všetky detaily vyťahovať. Ale keď sa pýtate dvoch, prečo som došiel, tak je to tá výnimočnosť tej situácie, ktorá je jednoducho si také, aj takýto krok žiada. Nebude to jediný, ani prvý, ani posledný krok, ale toto jednoducho sa žiada komunikovať s prezidentom, lebo kľudne sa môže stať, že nakoniec padne vláda, alebo odstúpi minister, alebo čokoľvek sa stane, že na takéto situácie treba byť pripravený. O tom sme sa bavili. Pán Sulík, keď nechcete byť konkrétny, ale predsa len môžeme teraz od prezidenta v blízkej budúcnosti očakávať nejaké konkrétne kroky? Myslím si, že nie. Toto nebol rozhovor, kde sme si teraz išli presne konkrétne dohodnúť, že čo kto kedy urobí. To bol rozhovor o tom, aby sme si menili názor na túto situáciu. Veľmi ma zaujímavé, mal som aj nejaké konkrétne otázky na ňo, aby som skrátka pochopil, že ako to vníma. Aj veci sa dozvedel, ktoré možno v tej správe neboli a presne tento účel ten rozhovor splnil. Rád by som ešte povedal takú vec, že jedna vec je teda strana Smer a Robert Fico, Robert Kaliňák, ktorí sú práve v tejto kauze namočení po uši, čiže samozrejme kaprisy sami rybník nevypustia. Dokonca dokážeme pochopiť Belu Bugara alebo Procházku, že teda týchto pánov nejak krívu a že už úplne sa rozlúčili s tým nejakú slušnosť alebo sľuby dodržiali. Ale nerozumiem stranu SNS, nerozumiem predsedu Andreja Danka, ktorý teda zaujal maximálne submisívny postoj a ticho je a nijak sa k tomuto nevie vyjadriť. A chcel by som povedať, že Andrej Danko sa stáva spoluzodpovedný, pretože vďaka nemu táto vláda vznikla. On bol tým jazyčkom na váhach a vďaka nemu táto vláda vznikla a dejú sa tu strašidelné veci. My a s odstupom času začneme naozaj vnímať, že ako veľmi sme sa vychýlili od takých tých štandardných demokratických pravidiel, ktoré sa by mali uplatňovať v slušných krajinách. Nebolo to predsa tak, že ste sa boli pánu prezidentovi pripomenúť, že ste tu v prípade rozpadu vlády? S
Pánom prezidentom sa poznám vyše 10 rokov, týkame sa, nebojte sa, on vie, že sú tu. Nemajte najmenšiu obavu. Stále si myslíte, že tá vláda neprežije 4 roky? No, pozrite, ide predsedníctvo, asi by naozaj nebolo dobré, keby mala padne vláda pred predsedníctvom. A na druhej strane vieme o rozbrojoch, ktoré majú vo vnútri koalície, čiže myslím si, že do konca tohto roku vláda nepadne a budúci rok na jar uvidíme, ako to bude vyzerať. Môže sa to stať, nemusí sa to stať, ale nevsadil by som na to, že vydrží až do konca. Nemám to nejak konkrétnejšie povedať, je to otázka aj na možno, že aktérov z vládnej koalície. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.